Takže som myslel, že som videl oného snad. Takže som myslel, že som videl oného snad. Mareka. Ker. Začal faja, idiota. Kurwa, sem jąki. Ty kurwa miałczysz! Zupu kurwa! Jebany! Nie, boli jak pojebaný. Proti nám? Neviem, počul som ho. Kempíš tu hádam, nie? Jasné, že kempí. Veď boha, ma zabíjajú, kurva, horolešti. Boha! Ty a... Dobre, zase tam je voľaký oný strechár. Boha, kurva! Kurwa. Bazooku tam chcem pustiť. Vidím, je mŕtvý volák, to zabil som takoho? O, zase do chrbtu. Boha, dajte mi pokoj už s tým. Ako s raketami to tam kempia. Kempí 5 Boha, on si lahne, ty kokot. Kurwa. Ale oni kempia tam na hocičom. Kde je? Kam vieš, že on kempí, tebe jebe na hlavu. Zase do chrbtu ma nezabil, však nie. Počúvaj. Počkaj. Jebenie. Toto čo? Ty kokot. Ja viem bazukou hrať. Dostal flash, ty kokot, a on vidí tebe jebe, nie? Jebe mňa už jebne normálne. Vykrvácam sa, je to kempenie pojebané. Karame si. Kámo, ak si nemal na strúhanku, tak my máme nejaké rožky. Kamo, to je výstruh z pety. Sústruh. Súdruh. Akurát som to išiel povedať. Neklam. Ja jebne. Poráž si čo? Kde si žil? Na Bčko. Nechceš one, jak XPčka? Tam budeme všetci, pohľad. No? To internet? Boha. Boha, to je timing. Vyštartoval po ňom ako... Brum. Čo? Nie, už na Bčku dvaja. Minimálne. Dúfam, že ho typek zabil. Teraz som jedného. Dobre, dopichal ma nožom. Pred Bčkom, kurva. Nice gameplay, nice, I like this. Tomu ver. Zastrelil ma tam riadne, ty kokot. Hrali ste spolu vôbec? Vôbec? Toto je Slovák, ty vole. No do piči. No mňa jedne. Sekund. Tento vie hrať, prečo sa ptali? No. Dobre Slovákov, poďme vyhrať túto hru. Jeb na to radšej. Idem na to, no kámo. To nie je ani fan. Dobře. Já tak já jsem se snažil, víc, já jsem si to trénoval před zatlem dneska večer. Ráno, sakra. No dobré. Počúvaj. To nie je možné. Čo sa mi deje? Jebte na mňa. Letím. Boha, zase do chrbtu, na streche, pičus. Piče. Počkaj, kámo, zo strechy, bazúkou to tam pustiť. Boha zozadu do matky. Boha Krista. Mŕtvy. Si tu dupe volá to. Sejměte ten vele, ten vrtulník, nebo co to je, ono to hrozně jako bombí.
potom. Už. Oha, mňa už jebne z toho chrbtu, kúsok do chrbtu. Kámo, mňa už zabili tak 86 krát do chrbtu. Piči. Ty debil, tu máš. Piči. Nebudeš kempiť, Krista. To je piči. Čo vám jebe? Ty pičo. Hej, držte to ty vole. Uverova máme vole. Teraz to pustím, lebo si mi nadal na mamu. Poďme. Ty pičo. Dobrá práca. Vole to vráca. Sa hovorí. Pekne, no. GG's. Easy. Čo Museli si sme strelal ísť. od parapetu, ty kokot? Boha, 5 krát už ma zabil asi. Kto? Jebne z toho nožníku. No aj schovávač, ty kokot. Lehnič, rohnič. Všetko. Dobrá práca ešte. Dobrá práca. Dobrá. Oni boli s nami? Nie proti nám. Najmä sebe proti vám práve. Ja je, že... Prečo vravíš dobrá práca, keď si prehral? Lebo je kokot, no tak čo? Sme na piču. Chlapci si nás zmotli v momente. Hej. Ah, non li senti te questi qua della lobby? Nie, to tam nebolo. Ah, devi sentire che coglioni di te. Ja moc skladrovaný. Ankara Messi! Muchas gracias, afición. Moisson? Dai, sto tre... Coglione, non sfottere quelli con Parkinson. Parchi? E Ah, poi mi trovi Parkinson, davanti, no, te lo faccio venire io a te, Parkinson. Ty si Parkinson. Parkinson, no. Cosa? Asist. Doho, hitol mi povedz. Ja som ho ukradol. Kokos. Do piči. Ankara Messi. Ale chlape iba kempia na ich strane, to má piče pušovať. Dobre, ku nim. Počúvaj, ja som ešte asi nikoho nezabil. Šiša motr. Počúvaj. Toto není možné. Ja ho flashnem a zabijem aj tak. Si snil ako ten. Á, kokti. Hehehe, kokoti. To nie je možné. Spotting Ako to, že vyhrávajú, preboha. Lebo ja som zomrel 78 krát. A Nikoho Karame som si má nezabil. tiež dobré správy. Kámo, tie Chlata. pištolky sú neskutočné. Barman vyjebaný. Zeme. Aj teba už barman dal? Hej, kámko, barman proste. Cazzo si attaccato? Mi sono attaccato, bro. Barman mŕtvy. Do chrbtu. Non ci credo, fra. Mama mi Tuo to padre è un trieska. barman. Už pochopil, barman dal? Zemel baba, zemel... Počúvaj, lahol si normálne, že si išiel drevnúť počas prestrelky. Jebem takých hráčov. Išiel spinkať bolu na vede. Ankara Messi. Kámo, Šiša, 900 no. ping, normálne som išiel hrať Warzone na chvíľku. My goofy uncle is holding me captive and forcing me to watch Crispy Concord's videos. No! My buddy, Quintilius Bronco Jones Jr. got smacked in the head with a rhinoceros horn because he was listening to No Maidens. Stop! My grandpa punched me in the head at 90 miles per hour, and I was paralyzed from the waist up.